Jiřina Bohdalová sa stala porotkyňou show Československo má talent a názoru na jej funkciu sa samozrejme nezdržal obávaný porotca Jaroslávik. Do talentovej show zavítala nevídaná posila. Fenomenálna česká herečka Jiřina Bohdalová suplovala Dianu Mórovú a celé to spáchal tento muž. To je rekord, páč, ja som hodne rýchla, ale on je rýchlejší, takže on zavolal a ja už som potom jenom koukala a jenom som kývala, ano, ano, ja přijedu. Herečka ale v show svoju dôveru vkladá do rúk niekoho úplne iného. Ja si spolehám na pana Jaroslávika, poniaž ten je tam vedoucí. Budu ho hodne koukať vlevo. Jo, co vám řekne? Chcete říct, že to je na dietu? Jo, výborné. Je to zdravý, je to zdravý. Jo. No tak to budu tlustá radši. To nejde. Ona je fantastická, to je vysoká škola, tam se naučí, tam všetko, tam prostě ty 40 rokov toho nadhladu a ona všetky nás vlastně zničila, ona ráno po 6. stávala a do 4. bola hore, rozprávala príbehy z natáčania z televízie, z divadla, zo školy, z vojny, jako 90 rokov zážitkov, úžasná je. Nešetril Jaro nadšením. Vzpomínám si na tie momenty, keď sme spolu sedeli, že to bol top, to bol highlight pre mňa. Československo má talent, sledujte aj v sobotu. Martina Štefánková, televízia Joj. Justin Bieber zdieľal prvé fotky zo svojej druhej svadby. Svojej manželke adresoval ten najkrajší kompliment a teší sa, že spolu zostarnú. Fotogalériu nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk.